karotikum zrevidované. Plastika líca dopadla dobre, šijem. V ranách je ponechaná drenáž. Vy tam dolu, ako ste na tom? Femorálnu artériu sme zachránili. Prietok zachovaný, rana je čistá. Môžeme šiť. Joj, chlapček zlatý, ty si mal dnes šťastie na vynikajúcich doktorov. Veru tak, nie som ešte do starého železa. No, tak ja som hlavne mala na mysli pana Turčana. No tak čo, no, bol pohotový. Ako každý lekár. Ako každý lekár? No, pri všetkej úcte ja nedokážem pochopiť, ako mohla pani riaditeľka namiesto Turčana prijať vás. Turčan sa tu chcel zamestnať? Áno, chcel sa tu zamestnať aj so svojou šikovnou pani manželkou, ale... Prepáčte, ale ak vás v oči nenaštepil doktor Čierny, tak to je dosť úbohá manipulácia. Som tu a odteraz sem patrím. A od vás si vyprosím akékoľvek invektívy na moju osobu. Ty kokos, ja cítim alkohol, vy to... Vy, pán doktor, vy ste pili? No dovolte. A vy nič necítite? Kolegovia, prosím vás, prestaňte sa hryzť ako psi. Tohto chalana práve uhryzol jeden taký. A vidíte, ako to dopadlo. A tak akože nehnevajte sa na mňa. Okay.